Zas raz som doma v Boate, Vajnorská 167, a dostal som vyskúšať toto tu. Passat Hybrid. Ťaha to jak električka. Nie je to vôbec počuť. Zblázním sa. Asi také chcem. Príďte si ho vyskúšať. Ja som práve naštartoval, neviem či naštartoval, ale jednoducho už sa môžem hýbať, zatiaľ stojím, ruky na volante, ale počúvate, že nič nepočujete. A poďme. Pozor. To je všetko. Počujete to nič? No, poviem vám, odpich to ma jak trolejbus. Ja, také chcem. A teraz dobíjame, chargeujeme, áno. Sú tu rôzne mody, alebo je to plug-in hybrid. Plug-in hybrid. A páčia sa mi tie detaily, tie také tie, že idú do modra. Strmene na brzdách, potom taká línia pod kapotou modrá, modré prešívanie volantu napríklad. O chvíľočku máme zelenú na križovatke. A dobre. Táto DSG-čka tu je lepšia. A pozor, zelená, pohýnam sa. Ništ. Smerovka. Čaute.